Ako pestovať nebojácnosť namiesto strachu? Praktikovanie nebojácnosti predpokladá, že najskôr odstránime chudobu, terorizmus a vojnu, ktorá zúri v našom vnútri. Zbavíme sa závislosti na pocite, že máme vždy pravdu a napravíme vnímanie každého problému vo svojom vnútri ešte predtým, než k nemu reálne pristúpime. Pred mnohými rokmi sa Anglicko a Francúzsko stále znovu napádali s cieľom vyriešiť zdanlivý nedostatok. Vyrúbali toľko stromov k stavbe vojnových lodí, aby mohli bojovať o moc a bohatstvo, že nakoniec odlesnili vlastnú zem a mali ešte menej zdrojov než predtým. Keby si uvedomili, že sú to oni sami, kto vytvárajú svoj pocit nedostatku, mohli nájsť efektívnejší spôsob, ako si zaistiť to, čo skutočne potrebujú. Aj my máme tendenciu prehliadať, čo nás vojnové ťaženie stojí a zaoberať sa iba tým, ako získať väčšiu korisť. Neradi by sme si priznali, že sme chamtiví, sme len opatrní a budujeme si hniezdo, aby sme sa už nikdy necítili neisto. Pochopiteľne toho nikdy nedosiahneme, lebo hľadať istotu v manželstve, akciových papieroch, v práci, nehnuteľnostiach alebo niečom inom, hmotnej povahy, nám pocit bezpečia nikdy celkom nezaopatrí. Bojovníci svetla sa nepokúšajú druhých premôcť, ale budujú s nimi spolupracujúce vzťahy. Teda ľahko nachádzajú spoločnú reč a riešenie vzájomných problémov. Nelipneme na presvedčení, že nebudeme mať dosť, alebo že nás niekto využije. Statočne prehlbujeme dôveru a hľadáme dobré riešenia pre všetky strany. Pochopiteľne to môže znieť naivne a jedna naša časť nám našepkáva, že skutočný život takto nefunguje. Ovšem, tie najúspešnejšie prírodné organizmy sú plodom spolupráce. Už len ľudské telo je výsledkom súčinnosti desiatok orgánov a mnoho ďalších tkaní. Nie je potrebné ďalej veriť falošnému dôkazu alebo strachu, že proti nám stoja nepriatelia, s ktorými musíme neustále bojovať a potlačiť ich. Práve tento spôsob myslenia nás dostane do hlučnej slovnej potyčky s vodičom, ktorý zabral naše parkovacie miesto a trvá na tom, že partner naschvál nevytiahol taniere z umývačky, aby nás rozčúlil. Určite nemusíme pojať bez brehu dôveru voči komukoľvek, koho stretneme, alebo popierať nebezpečenstvo, ktoré by hrozilo, keby páchatelia trestných činov behali na slobode. Ale taktiež nie je potrebné kráčať životom s rukou na meči, vždy pripravený rozdrtiť nečakaných neomálencov. Ako bojovníci svetla otvoríme oči voči schopnosti druhých jednať v miery, ktorým vládnu, aj keď ju nevyjadrujú. Niektorí psychológovia by povedali, že na druhých projektujeme svoje zlé vlastnosti, tiene a vytvárame si protivníkov, aby sme sa vyhli pohľadu na vlastné zranené ja. Pritom nás však obviňovanie ostatných odvádza od sily, ktorú potrebujeme k tomu, aby sme sa vysporiadali s vlastnými sklonmi k tyranstvu a zabraňuje nám vstúpiť do našej tvorivej a liečivej energie, vďaka ktorej môžeme tvoriť lepší svet. Keď praktikujeme nebojácnosť, nemusíme si vytvárať nepriateľov ani byť posadnutí zlými ľuďmi a uisťovať sa, že my sme naopak za každých okolností spravodlivou obeťou. Môže nám pripadať zvláštne, že sami sebe nahovárame, že sme slabí. Ovšem, ono je to psychologicky výhodné. Pokiaľ sa vnímame ako obeť, máme výhovorku, prečo už nič viac nemusíme obetovať. Na úrovni hada a jaguára
sa sústredíme na svojich protivníkov a zločiny, ktoré na nás napáchali, a zabúdame si položiť otázku, ktorá má moc niečo zmeniť. Aká sa tu ponúka možnosť liečenia a tvorenie hojnosti? Z perspektívy kolibríka sa snažíme nachádzať tvorivé cesty, ako vyjednávať s ľuďmi, s ktorými nesúhlasíme. A neprehliadame to, čo máme spoločné, pretože už sa nedržíme zubami nechtami predstavy, že my sme tí dobrí. Ako náhle sa dostaneme z osídiel strachu, násilia a smrti, príjmeme cestu svetelného bojovníka. Dokážeme slúžiť mieru a nie vojne. Mahatma Gandhi je snad najlepším príkladom človeka, ktorý vytrval a tvárou v tvár násilia jednal v miery a zmenil tak smerovanie osudu miliardy ľudí. Nemôže byť tak zložité urobiť to isté pre seba.